Nároční a inteligentní rodičia vedia, že zmysluplné detstvo kóduje celý život. Vedia, aké dôležité je základné vzdelanie. Hľadajú profesionálnu inštitúciu s férovým prístupom, ktorej plne dôverujú. Chcú múdre, sebaisté, vzdelané a vychované dieťa, ktoré je šťastné. Vedia, že pedagóg nie je iba profesionálny učiteľ, psychológ, ale najmä človek, ktorý dieťaťu načúva. Výber školy je dôležitým krokom. My o modernej škole nesnívame, my modernou školou sme.